Ahoj, moje meno je Niky Kolesár, mám za sebou úspešnú kariéru virtuálnej asistentky a dnes to učím iné ženy. V rámci nášho projektu sme vyškolili niekoľko stoviek virtuáliek a práve preto ti v tomto videu poviem 5 vecí, ktoré potrebuješ vedieť, keď sa chceš stať virtuálkou. Spoľahlivý internet a počítač. Bez tohto technického zázemia to naozaj nepôjde. Zažila som už takú situáciu, kedy jedna potenciálna virtuálka so mnou chcela mať hovor a trvalo viac než 20 minút, kým sa jej zapol počítač. Medzi tým jej padal internet. O tom, že jej nefungovala kamera, ani nebudem hovoriť. Takže takto to vyzerať určite nemôže, takže nepotrebuješ mať najnovší MacBook, hej, ale potrebuješ mať relatívne výkonný počítač a stabilné pripojenie. Komunikačné zručnosti. Budeš veľmi často komunikovať práve písomnou formou, či už cez Messenger, e-maily, WhatsApp alebo aký nástroj si s tvojim klientom dohodnete a preto je obzvlášť dôležité mať dobre vycibrené komunikačné zručnosti, pretože v tejto písomnej komunikácii môže veľmi veľa toho unikať, môže vznikať veľa domnienok. Takže treba mať naozaj mieru porozumenia na veľmi vysokej úrovni, potrebuješ veľmi zrozumiteľne komunikovať, čisto, jasne, bez domnienok a gramaticky správne. Základy nástrojov pre online prácu. Určite budeš potrebovať základy Google Workspace. Tam nájdeš rôzne zdieľané aplikácie, ako napríklad Google Dokumenty, Google Tabulky alebo taktiež Google Forms. So svojím klientom pracuješ online a ty potrebuješ pracovať v zdieľaných dokumentoch, aby ste obaja mali prístup k tým istým verziám rôznych súborov. Takže toto je úplne že must have. Taktiež Gmail, to ani nemusím hádam spomínať. Potom taká Canva. Canve ja už neviem, čo sa vlastne nedá robiť, lebo naozaj začína byť tak širokospektrálne použiteľná, že podľa mňa to využijete, aj keď nepracujete ako virtuálna asistentka, hoď keď chcete spraviť svojmu dieťaču pozvánku na narodeninovú oslavu. To už dnes treba mať aspoň základ. Taktiež potrebujete mať nástroj, kde si budete zaznamenávať odpracované hodiny, aby ste na konci mesiaca dokázali svojmu klientovi reportovať odpracovaný čas a na čom ste vlastne pracovali. Určite doporučujem aj Trello, Asanu, sú to nástroje, kde si dokážete krásne trackovať, na čom práve pracujete, vidíte, veľmi efektívne dokážete vidieť, ktorú úlohu máte v akom štádiu a vidíte to opäť nielen vy, ale aj váš klient a nemusí sa vás pýtať, na čom pracuješ, čo máš rozpracované, čo mám odkontrolovať. Takže toto musí byť a samozrejme nejaký nástroj na vytváranie tvojich vlastných faktúr, tých je dostupný dostatok a samozrejme, v dnešnej dobe nemôžeme zabúdať na umelú inteligenciu, takže je dobre mať osvojený niektorý nástroj, ktorý tebe pomáha, či už je to ChatGPT alebo iná apka, to už je úplne na tebe a vždy musíš mať pripravený nejaký komunikačný kanál na videohovory. Ja ich mám v zálohe niekoľko, pretože s niekým ti bude fungovať Google Meet, s niekým Zoom, s niekým Messenger, niekomu nepôjde ani jedno. Takže vždy je dobré mať ešte niečo ďalšie v zálohe, taký napríklad Verbaj alebo cez Slack. Je to už v tvojich rukách, ale vždy sa potrebuješ dokázať spojiť s druhou stranou nejakým kanálom a je dobre neočakávať to od tej strany, že ona bude ti posielať link, ale aby si ty mala v zálohe a dokázala okamžite poslať a zareagovať. Ostatné nástroje závisia od toho, na akú činnosť sa budeš zameriavať, ale toto je podľa mňa základ, ktorý využije každá jedna. Dobrý time management a samostatnosť. Tieto dve kvality sú esenciálne pre túto prácu. Jedna z nevýhod online práce je aj tá, že našich klientov nemáme v jednej miestnosti s nami a možno by sme naživo dokázali vyčítať, vycítiť, čo tá druhá osoba myslí a cez tú počítačovú bariéru to často navnímať nedokážeme. Preto okrem toho, ako sme si spomínali, že je dôležité dokázať slušne na úrovni profesionálne komunikovať a niekedy aj čítať medzi riadkami, je obzvlášť dôležité dokázať byť samostatná a vyhodnocovať, na čo sa mám opýtať, ale zároveň vyhodnotiť, čo dokážem si dohľadať sama, aby som nezaťažovala môjho klienta otázkami, keď si to dokážem vyriešiť aj sama. A toto sa veľmi často stáva, že keď si klient najmä virtuálku, ktorá ho zaspamuje informáciami a otázkami, tak možno z tej spolupráce aj vycúva. O to dôležitejšie je dokázať si sadnúť s tým zadaním, dohľadať dostupné informácie a pýtať sa naozaj len na relevantné veci. A to isté sebadisciplína.
Doma ťa bude toľko vecí rušiť. Mne aktuálne ide myčka, sušička, aj práčka. Ešte by som si aj povysávala, lenže potom nestihnem si dorobiť tieto videá, kým prídu deti do školy. Takže niekedy naozaj sa treba rozdýchať a zavrieť oči, čo všetko ťa tu môže rušiť a urobiť to, čo máš na tom to-do liste, čo je najdôležitejšie urobiť teraz. To chce koľkokrát naozaj veľkú dávku sebadisciplíny a nehovorím tým, že popierajte sa a robte niečo proti svojej vôli, ale treba dokázať vyhodnotiť, čo kedy urobiť, aby som bola efektívna tak v práci, ako aj v domácnosti. V našom kurze samozrejme je celá jedna kapitola o efektívnej produktivite. Veľmi rada sa o tom rozprávam, v tomto videu na to nie je priestor. A dôležité je dokázať si sadnúť s tou úlohou, vypnúť telefón a nenechať sa rušiť, pretože v tejto dobe dokázať byť nerušený a zostať s niečím je podľa mňa zručnosť sama o sebe, o ktorej by sme sa pred pár rokmi vôbec nemuseli rozprávať. Chuť, učiť sa a flexibilita, to je proste niečo, bez čoho sa naozaj nepohneš. Či už klienti sú hociakí, úlohy sú hociaké, ty si hociaká, tvoje deti sú hociaké, tak ty potrebuješ naozaj mať tú pružnosť a flexibilitu a samozrejme samostatnosť, ktorú sme si spomínali a dokázať sa prispôsobiť koľkokrát okolnostiam, ktoré budeš musieť zdolávať, aby si sa k tej úlohe, k tej práci dostala, aby si vôbec vypracovala to jedno zadanie. Zároveň flexibilita je jeden predpoklad a na druhej strane, keď sa virtuálka prestane vzdelávať, to tak veľmi cítiť. Tá spolupráca začne byť priam otravná a zároveň vo virtuálke sa začne prebudzať podľa mňa aj nevedomý strach, že nie je dosť dobrá, vidí, ako sa ostatné zlepšujú, ako sa posúva klient a keď ona jednoducho ostane zastagnovaná pri administratíve, tak môže tieto strachy začať reflektovať nielen na svojho klienta, ale aj na svoje okolie, čo bude vytvárať zbytočnú frustráciu v nej, v okolí, proste všade. Vzniká naozaj veľmi nepríjemná atmosféra. Okrem toho, online doba ide veľmi rýchlo, technológie sa neustále rozvíjajú. Niečo, čo som učila v kurze minulý týždeň, o týždeň nebudem môcť učiť, pretože medzičasom vznikne nový nástroj, ktorý mi vyrieši problém, ktorý doteraz riešila virtuálna asistentka. Nikto nezačína so všetkým. Moja mamina, spolulektorka Gabi, často hovorí, že keď má človek všetko, je ľahké začať, ale vyskúšaj si to, keď začínaš s málom. Je dôležité stále sa posúvať, nevzdávať sa a hlavne začať. Napíš mi do komentára, ktorá z týchto 5 vecí si myslíš, že ti pôjde najlepšie a ktorá ťa naopak desí, že bude pre teba výzvou. Pre viac takýchto tipov určite daj odber a like, nech viem, že sa ti tieto tipy páčili alebo že ti pomohli a ja veľmi verím, že tvoj štart bude čo najhladší. Vidíme sa na budúce.